diskotéka. 30 na tomto váži, je? 30 na tomto. Pod tými reťazami je rotor. Teraz keď mi ma vedel bezpečák, tak mi mi dal použiť. Jakú máš najbizárnejšiu príhodu z tejto mašiny? Ahojte, ja sa práve nachádzam na čerpacej stanici Sverepec a dnes som dohodnutý s jedným môjim kamarátom, že ho idem pozrieť do práce, pretože má veľmi zaujímavú prácu a myslím, že nás chlapov takéto veľké mašiny zaujímajú a vždy budú zaujímať proste už len z toho detstva, keď sme sa hrali s tými bagrami. Tak poďme sa na to pozrieť, že jak to tam vyzerá, viac vám o tom už povie on sám. Lebo je tam veľa hliny, 90%, vieš? A keby to nebolo mokré. Keď je to mokré, nie. Lepí. O pár rokov tomu nikto neverí, tak to už si nás. Tam sa to nasype? Tam sa to hore nasype, presne nasype. Tak. Ide to tuto do takzvaného mlyna, pretože toto je takzvaný odrazový drvič. Odrazový drvič v tom zmysle, že princíp je úplne jednoduchý. Motor, 6-valec Caterpillar, rozumieš ma? Je tam mechanická spojka, vývod na mechanickú spojku, remenica, ktorá roztáča vlastne remenicu, ktorá je uchytená vlastne na tom celom rotore, ktorý je uložený na dvoch ložiskách. Cez tam pás to ide, ne? Áno, cez tých 6 klasických pásov. Momentálne 6 je to, originál by tam malo byť 9, ale utiahne to aj tých 6 pásov, hej? Aha. A vlastne roztočí sa rotor vnútri, na tom rotore sú 4 tzv. Kladivá. Materiál, ja neviem, mangán, horčík, to je rôzne, taká tvrdosť dobrá. Vnútri vlastne celý ten mlyn takzvaný je opancírovaný, rovno doslova pancier tam je, sú tam také tabule, platne. A vlastne ak sa roztočí ten rotor, hej, materiál postupne ide, padá z toho vibrátora cestu donútra do toho mlyna, ono to roztočí, rozbíja ten materiál od tie steny toho mlyna a vlastne voľným spádom to padá na tento hlavný vynášací pás, ktorý to vlastne dáva von, úplne to je celý princíp. Ide to na naftičku. Koľko to má spotrebu? Spotrebu, toto je rok vyrobiť 9-6, spotreba pri plnej záťaži 15 litrov na hodinu. Hej. Pri letmo, jarmo nejakých 12-10. Hej, že nedáva plné pecky. Je veľmi výborná spotreba, lebo neviem, myslím si, že tie nové stroje tu tam po 30 litrov nejdu na hodinu. Takže 700 litrov na nádrž, hej. Počkaj, nádrž je hen to vzadu? Nádrž je hen to vzadu, áno, to pod tým, pod tou násypkou, to plechované. To je kapitánsky mostík takzvaný, rozumieš? Tuto sa pekne ja pozriem vždycky. A mašinu musí mať v rovine absolútnej. Kvôli tomu, lebo keď je vykrivená na jednu alebo na druhú stranu, tak ten rotor môže chytať ten pancier vnútri. Tu je motor, respektíve tu je spojka mechanická, tuto sa zopína spojka, to znamená motor sa naštartuje. Tuto pridávam motačky motora s autopákou. Pekne plynulo s jedným prstom, ja keď na aute spúšťaš spojku, aby sa to pekne plynulo roztočilo. Jasne. Zadrbeš to. Tu spúšťaš hydrauliku, týmto spôsobom roztočia sa vlastne všetky hydraulické časti rozvody, to znamená hlavný pás, potom ten magnetový pás, duchový filter, infúk, tuto je motor, to je vlastne Caterpillar, to je 6 valec, objem ti presne povedať neviem, tuto mám akurát kontrolku na teplotu, ktorá je vo Fahrenheitu, hore sú stupne a musí sa sledovať, lebo keď sú chladiče zanesené alebo čo sa byť vyfúkané, lebo má potom tendenciu sa prehrievať, keď nedýcha ten motor, vieš? Jasne. Takže stále údržba tam musí nejaká prebiehať. To je vlastne chladič olejový, hen tam je vlastne veľká nádoba na hydraulický olej, aj možno 100 litrová. Neviem, čo som aj malo nepovedal, tu je turbína, štarter, cievka a tak ďalej, filter olejový, kadečo. Alternátor, baterky to majú umiestnené svoje vlastné dve na tej druhej strane, aby to malo svoj zdroj pri štarte. Inak to je veškerá elektrika, ktorá tu je v tomto stroji. Tuto sa vlastne nastavujú kladivá. Nastavuješ frakciu, veľkosť zrna, ktorú drvíš.
podstate vzdialovaním a oddialovaním tzv. Tých odrazových dosiek. Tuto je umiestnená takto jedna doelka, tá sa nastavuje vrch a tu sa nastavuje spodok. A ty ak oddialuješ alebo vzdialuješ od toho rotora, tak podľa toho ty robíš veľkosť toho materiálu. To znamená, čím viac je vzdialená, tým je tam väčší priestor, tým vzniká väčšie zrno. Čím viac jej priťahneš k tomu rotoru, tým vzniká menšia fuga na kladivách a vtedy sa robí vlastne čo najmenší materiál. Podľa požiadavek, aké majú dotyčne. Prngneme do toho. To má jednu výhodu, nážem tu ja, ak to otvorí tieto zvierka hydraulicky. Aha. Hej. A pozrieš, v podstate tuto pod tými reťazami je rotor. To je celý systém, ktorý tu vlastne rozbíha ten materiál, on sa točí. Tieto reťaze sú tu na to, aby keď prkajú tie kamene, kadejaké betóny, asfalty a telovina, neviem čo všetko, tak aby jednoducho to bolo bezpečné. Tak tu má aj zodrata, aby mala byť nová, lebo tie kamene vystrelujú koľko razy až 50 metrov za mašinu. Aha. A princíp je taký, že vlastne toto je ten rotor. Hej. Toto je to kladivo, ktoré tu je. Už je zodrané, ak si vidíš, lebo už pomaly splýva s chráničom a držiakom toho kladiva. A takto sa to krúti. Neviem, či to teraz ja pokrútim. Tak, to teraz keby ma vedel bezpečák, tak by mi dal po ušoch. Ale nevadí. To je no, interné tajomstvo, takáto je realita. Takto sa to drví, tu máš jedno kladivo, druhé kladivo, tretie a štvrté. V podstate tie kladiva sú tam nasunuté do takých drážok. Tuto na boku ja ten mlyn môžem celý otvoriť. To znamená, ja keď mením tie kladiva, musím tieto skrutky, ktoré sú tu popri tom plášti, povoliť. Dole je normálne páka na hydrauliku, odklopím to celé. A následne môžem tie kladiva vlastne odtiaľ povyťahovať. A ešte to robí vlastne nejaký pohyb? Ono sa to takto krúti a ono to ešte trepe? Alebo čo to... Nie, netrepe to, ono sa to len krúti na dvoch ložiskách, ten rotor osadník. Uh-huh. A je to poháňané tými remeňmi cez tú mechanickú spojku. Uh-huh. A to, čo to trase, je vlastne to vibro, ktoré je umiestnené túto po túto násypku. Že ono to má potom pocit, že aby to rozvibrovalo a ten materiál pekne napadá do toho mlyna. Uh-huh. Takto ja dopnem. A takto to vibruje. Môžem si nastaviť aj rýchlosť toho vibrovania, intenzitu. A pokud to je potenciometer, takto je to na maxim. Ale keď pridám otáčky motora, tak zosilnie sa aj intenzita toho vibrovania, rovnako sa zrýchli aj pohyb toho pásu, čiže je to všetko tak nadimenzované. A toto sú bezpečnostné prvky, hej. Keď sa niečo stane, jebneš potom, vypne mašinu okamžite, kde stojí všetko. Aha, aha. Nie je to ale dobre robiť, prípadne, že máš plný mlyn, môže sa ti upchať, musíš to normálne všetko ručne odtiaľ povyberať z toho mlynu. No jasne, to je iba keby náhodou sa čo si stalo. Náhodou sa čo si deje, radšej nech sa nič nedie. Zober, reťaz bola hruba ako je tu. Pozri, ak je zošľahána za rok roboty. Hej, aká je tenučka. Takže ja by mal človek pre predstavu, že aké sú to jedny šupy, čo to tu robí. Najväčšia diskotéka je, keď je cestný betón, až taký modro-pialový. A to sa vlastne najviac derujte kladiva. A rovnako aj andezit je veľmi tvrdý. Ale sú také kamene, že kde schopný zodrať ani nejaké kladiva za nejakých pár tisíc tón. Pár tisíc, že na 5 tisíc tón sú tie kladiva zodrané. Zobrte, hrúbka toho kladiva je aj 12-15 cm, keď je nové. Čiže to je vlastne... To si už menil? Ešte som to nemil, len som ich otáčal dve, ale máme kúpené 4 nové kladiva. Budem ich tu budem musieť osadiť. Robota potrebuješ k tomu jednu ruku hydraulickú alebo bager, kde si ich uviažeš, kde si ho dal do luftu. A tuto je vlastne tento bod, cez ktorý sa to vlastne dáva tuto nasúvať do toho rotora. Tuto pod túto on, plošinu, na ktorej stojí. Tak, nasypka, objem, myslím si 3,5 kubíka. Len takto, potom sú tu tzv. Nadhodky. Aha, už si to mohol ešte zväčšiť. A zväčšiš si to a tým pádom má potom 6 kubíkov. To nemajú ani nové mašiny teraz, takú veľkú nové mašiny. Podľa toho, aké dielo. A jemu to nevadí, on si to naposúva, jemu je jedno, koľko tam je? Naposúva si to, hej. Závislosti aj od materiálu, ktorý tam je, samozrejme. Je dobre, keď tá mašina je v rovine, možno v miernom spáde, keď je takto trošku, hej, to vypodložíš a človek si už pomôže, ako vie. Zas na druhej strane, keď je to takéto lepivé, takýto mazut hlinený, doslova jak plastelina, tak môžeš mať aj neviem čo a len to tak utrase a to je to, prečo som... Potom mi chodíš s lopatou tam, čo? No, jasne, a čistíš to. A rozmýšľal som, že čím to, či s olejom to natrieť, vyskúšal som, nepomohlo, to bolo hneď zapäť zotreté, čiže zbytočne.
To je tú nanotechnológiu, čo by chcelo, vieš, že sa to potom šmíka, hey, to potom zdržuje. A tuto je ešte jedna taká vec, tuto pod týmto vlastne tento plek je tu zavarený, to je na boku vynášací pás odliňovací, hej, to znamená, tuto je normálne mreže, cez ktoré prepadá hlina, ten tam sa otvorí ďalší pás a mala by taďal ísť v podstate tá hlina, ktorá tu robí galibu a tak ďalej. Aha, len, za ideálnych podmienok. A ideálnych podmienok, ale nepoužíva sa to, lebo väčšinou robíme čisto stavebný materiál, nikto si nedá drviť hlinu. Jasne. Alebo keď má už hlinu spojenú, tak si ho vytredí hrubotriedičom. Ale musela by byť asi aj nie takáto mazlava. Musela, presne tak, lebo keď je mazlava, môžeš tam mať neviem, aké one, tak nepomôže nič. Nie, nepodielka, zajebe sa si to. Nešťastie, nešťastie, ako vôbec by som to ako neriešil. 32 tón to váži, je? 32 tón. Najzaujímavejší fakt? Čo sa týka na, to, na ten svoj vek a na tie skúsenosti, čo som mal, že som všade prišiel, keď zbadali, že odkiaľ som to vyťahal ze Zeliny, že ešte Hitler na tom robil, ale nerobil, keďže to je 9 Česká, ale výkon, výkonný stroj, dobrý stroj. Čo je výhoda oproti tým iným strojom, že môže tu ísť napríklad rozmer 90 na 90 a možno nejakých 60 veľkosť betónu, kdežto pri tých nových mašinách to musí byť o mnoho menšie, je to myslím 40 na 40 alebo 50 na 50 na 50. To je 4 cm, nie? Nie, 40 cm. Centimetrov? Centimetrov. Čiže normálne tých 90 cm... Čo všetko vôjde do linia, to tento stroj zomrie. 90 cm vec to pomele. Áno, aj kocku. 90 na 90 a na 90. Čo čierne? Ja kde by sa to tam vošlo? Cez ten otvor, jak som ti ukazoval teraz, vieš, oproti tým iným strojom, ty máš výhodu, že si dokážeš zdvihnúť tieto dvierka. Je tak, vieš, že keď máš veľkú vec, tak keď to dvihnú. Veľkú vec, a inak originál, tu bolo kladivo, ktoré bolo napojené na hydrauliku, ako náhle išiel veľký kus, tuto muselo byť hore osadené na držiaku, a rozbije si veľký kus, rozťukal a išlo bez problémov ďalej. Fúha, tak to je iný Mordor. Je. Ako, ja si myslím osobne, že... Je to viac menej na mechanike založené, nie je tu toľko elektroniky, čo je výhoda oproti tým novým strojom, akože kto si dneska dovolí kúpiť mašinu novú fungláča za 250 000 €? Povedzme si otvorene. Keby si chcel takéto niečo robiť, tak 250 000 si na... A funglovica. Sú rôzne značky, ja neviem, či to je Meklosky, alebo sú to Hartle ešte stále, lebo toto je Hartle, ten fungujú doposiaľ. Alebo sú to rôzne iné Meco, mašiny kadejaké, nemecké. Takto, je to skladačka, lebo výrobca je Rakúšan, ktorý je Caterpillar, Angličan. Tuto, čo je ovládanie tá elektronika, je Talian. Vieš, čiže komponenty je to vyskladané, ale šasi celé toto je rakúske. Snažím sa o niečo dobre, nie? Recyklovať. Tak to je teraz trend. Je to trend, lebo keď si... Greta by bola z teba nadšená. Greta? Greta Trundheim. Vieš, tá mala. Videl si ju v telke? Nie, nevidel som ju. Tak ju, nevadí. Ja Gisku ho neupoznal. Pozdrav Gretu. Čau Greta. To je Wagner? Áno, keď to ide po tom páse, zvíha to zároveň a vyhacujú tam tie listy vynikové, ktoré tam momentálne nemáme. To je presne, že vlastne je vysypané. Normálne je takú trubku to prejde? Tá trubka prejde cesto? Jedna konkrétne veľká tam neprešla, ale všetko ostatné áno. Vyklujú ovnie, ale má späť. Ale väčšinou prejde všetko. 2,50 m je to pohodne, na 2-3 m je problém, pretože sa to tam krúti a utkáva sa to. Je to nadimenzované na 1,5 m. Si môžeš regulovať, že ako to pôjde rýchlo? Jasné. Hej? Má otáčky v motorách. Toto je ako rýchlo? To je tak nejaký 75% výkonu. Že keď to ide pomalšie, tak to mele na drobno. Keď ide pomalšie, tak to mele vyská, keď to na potáčky v motorách. Aha. Je to tzv. Kolomobilný trvič, pretože není na pások pohyblivý, ale má svoje šasy, ale ak si všimneš tuto na každom tom rohu, je len taká noha hydraulická s piesnicami, áno. Ktorá v podstate princíp nakladania a obsluhy je taký, že ja ju musím dať rozťahnuť dole, keď ju položím na šasy, zdvihnem to do luftu na výšku 1,10 m, 1,15 m, zacúva pod to trajla, ja to položím na trajlu, zaklapnem nohy, uchytí sa to a odvážam a prečo tiaľ to, hej? Viac menej je to polomobilné, v tom mysle, že není to mobilné plná, pretože to nemá pasy ako tank napríklad, alebo ako tie iné trvíče. Čože nevýhoda samozrejme presúvania sa na nejakých stavbách, ale zas na druhej strane všetko sa dá riešiť, ale ako si nebol čas, chcelo by to tam nejaký vynašací pás, ktorý by vlastne do nasypky padal a ten sa by sa reguloval na nejakom takom vozíčku, to už je vymyslené, ale nedošlo k tomu zatiaľ, čiže človek musí nejakým spôsobom alternovať, vymýšľať. Mám inak také betónové kocky, ktoré sú vysoké nejakých na 80 cm, podkladám na jeden, druhý, tretí, štvrtý roh a potom si to ešte zaaretujem s tými nohami. Ono viac menej je toto účelné alebo určené pre, jak by som povedal, do nejakého lomu.
hej, alebo do prevádzky, kde by bol stále osadený, kde je dole jama, kde to padá a kde je stále krmený, pretože výkon toho stroja tam hodinový je od nejakých 75 do 125 tón za hodinu. A reálne ako bez problémov tých 80-90 tón za hodinu sa dá urobiť za optimálnych podmienok, že? Keď je, má kto odoberať, keď jeden nakladá a druhý odoberá. Aha, čiže dvoch ľudí to potrebuje. Dvoch ľudí, dva stroje a obslužné. Jeden čo nakladá, druhý čo odoberá. Nakladá sa väčšinou bagrom, hej, môže sa aj nakladačom kolesovým. Bager, toto je konkrétne JCB. JCB. JCB, inak jeden z dobrých bagrov si myslím, tieto JCBáky sú na rozdíl od iných, ale každý má to svoje, že? Toto je tzv. Kolesový bager. Pretože nie je na pások, že má tu nejaké patky, jedna druhá, tam sa vlastne na ne zahretujú, zadu má ešte radlicu, on sa má to zdvihne do luftu a tým pádom je vlastne zaheftovaný, zaheftovaný, priklincovaný proti pohybu. Kolesový nakladač, no hento je taká tá, ja by som povedal, tá najnižšia trieda, no ešte sú aj menšie, ale... Toto vlastne, čo ty vyrobíš, tak to ide na betón, ne? Toto nie konkrétne, toto nemôže ísť na betón v tom zmysle, lebo je v tom hlina, je v tom aj asfalt, je v tom aj betón, čiže je to taká zmeska a oni to chcú použiť ako podklad pre vyrovnanie tohto areálu, tuto tu, aha, vieš, že sa to má celé zrovnať a s tým potom sa to asi nejakým spôsobom uvalcuje, hej, a budú to robiť, neviem čo, nejakú pomocnú plochu. Aký je odtáto výhľad? Čau, čo? Ale je to drina pri obsluhe tohto stroja. Človek je na vetre a daždi. Je to taká robota, že to znáročne. Jakú máš najbizárnejšiu príhodu z tejto mašiny? Najbizárnejšiu príhodu? Tých bizárnych bolo takých až nervy drasajúcich, keď sa ti to dobre upcha, prší ti za krk a máš tam, ja neviem, 200 kg gelitu, hliniek, keď si nevšimol strojník, že to tam nakladá. Musel som to vyťahovať a pršalo mi až neviem kde, keď som to vyťahoval spod toho otvoru, tu je ten hlavný vynašací pás. A musel som to vyťahnuť, lebo iná šanca nebola, nedala sa to inak ďal. Samozrejme pochomlené železa. No a čo ešte také zaujímavé na tomto? Musí sa to za každým vyčistiť, keď ideš s tým niekde preč, ako náhle to podceníš, alebo že ju ako to býva zvykom. Že ako to čistíš? Máš, zoberieš vapku alebo niečo také? Normálne, špachtla, do špachtlu to pekne všetko vyčistí, tie zákuťa, zatišia a metlička. Lebo stalo sa, že išiel, vieš, a 20 km len kúdel za ňou aj za kamionom, takže tak, no. A z hľadiska bezpečnosti, hlavne aby niekoho niečo netrafilo, aby neotvrkol kameň a tak ďalej. Zaujímavé je to v tom zmysle, keď to vidíš v lufte ešte, vieš, že to do 1,20 m zdvihne, je to jak taký pavúk. Ako veľa ľudí nevidelo, nie, tak tento stroj, všetci sa pýtali, že ako sa to vlastne s tým manipuluje, lebo pôvodne tí, čo ho mali, robili tak, že vlastne oni si ho z toho trailera dávali žeriavom dole. Mm-hmm. Čiže nechápali ten princíp tých dmoch, že sa vyklapajú a zdvíhajú. Aha. To ovládanie, no. Vieš, ono istým spôsobom tuto má budúcnosť tá recyklácia, určite. Lebo ten materiál aj ten recyklovaný spĺňa také vlastnosti a dá sa využiť na čokoľvek. Len ľudia by museli viacej chcieť. Asi zober, že my máme to šťastie na Slovensku, že my tu máme lomy, kameňolomy na každom rohu. Ale sú štáty, ktoré to šťastie nemajú, vieš? Mm-hmm. To znamená, sú nutené recyklovať ako Holandiania, keď si museli doviesť všetok materiál v podstate z Afriky a tak ďalej. Čiže oni recyklujú na 95% všetko. Môžeš mať stroj z roku 2030, keď tam je železo alebo nepripravený materiál na recykláciu alebo na tom letie, tak ti zajebe aj ten nový stroj za 250 000 eur. Ale primárne ty drvíš veci na výrobu asfaltu, nie? Či jak sa... Asfalt sa napríklad drví v tom zmysle, že dá čo najmenšiu frakciu, nejaká 0,30, ktorá sa potom ešte v podstate môže triediť. A to triedené, to zrno, ja neviem, 0,448, dajme tomu, oni opätovne používajú na výrobu asfaltu, lebo tie... milimetra? Milimetra. Naspäť to používajú, lebo to kamenivo je obalené tým asfaltom, čiže oni to dajú do procesu ešte raz a oni vlastne rozstavia to, čo už je tam raz natavené a dajú do toho možno prímes nietoľko asfaltu a používajú to na plochy asfaltové, napríklad parkoviska alebo chodníky, ktoré sú nie tak namáhané nejako na cestu alebo ako podklad pre nie vrchnú, ale spodnú vrstvu pod cesty. Mm-hmm. Hej. A takisto aj betón, betónový recyklát. Ale sú typci napríklad v Čechách, ktorí robia z toho kadejaké prefabrikáty, sa dajú urobiť. Či je to napríklad, ja neviem, z mestých tehlovín, lebo má dobré izolačné vlastnosti tehla. Hej. Čiže vyrábajú z toho kadečo. Napríklad nejaké také dielce na ploty sa z toho robia. Hej. Musí to byť certifikované, musí to prejsť tým ISO neviem akým. Uh-huh. Hej, ale
Dá sa, keď sa chce. Sú veci, kde ten recyklovaný materiál úplne nevadí, že nie je z prírodného kameniva. Aj podklady na parkoviska alebo pod domy, keď sa dávajú pod deku, pod základovú dosku, tam tie skúšky tlakové vychádzajú rovnako ako pri prírodnom kamenive. Úplne bez problémov.